Prístavy ponúkajú brány pre aktivity a vzorce ľudskej vynaliezavosti. Ale pod povrchom rozprávajú hlbší príbeh vplyvu, zodpovednosti a transformácie. Kedysi jednoduché prístavy pre obchod a prieskum, prístavy sa rozvili do moderných rekreačných a ekonomických centier. S pokrokom však prišli výzvy, znečistenie, ničenie biotopov a preľudnenie. Teraz stoja prístavy na križovatke. Budú pokračovať ako priestory s veľkým vplyvom alebo sa môžu stať vzorom udržateľnosti. Odpoveď spočíva v inováciách, dizajne a vzdelávaní. Udržateľné prístavy nie sú len víziou, sú v súlade s globálnymi cieľmi. Cieľ udržateľného rozvoja číslo 11 nás vyzýva vytváraniu udržateľných miest a komunít. SDG 14 nám pripomína, aby sme chránili morský život. A SDG 17 je o spolupráci, pretože udržateľnosť je spoločné úsilie. V triedach už študenti navrhujú prístavy zajtrajška. Také, ktoré využívajú obnoviteľnú energiu, chránia morské ekosystémy a spájajú komunity. Výzvy sú skutočné: rastúce znečistenie, strata biodiverzity a neudržateľná infraštruktúra. Riešenia však existujú. Biofiltračné doky, plávajúce solárne farmy a umelé útesy, ktoré regenerujú morský život. Z plávajúcich záhrad v Rotterdame sa stanú sebestačné prístavy v Škandinávii, svet už mení svoj prístup k udržateľnosti pobrežných oblastí. Otázkou je, ako môžeme tieto myšlienky preniesť do triedy. Ako pedagógovia máte moc premeniť učenie na činy. Kľúčom nie je len učiť študentov o udržateľnosti, ale vyzývať ich, aby premýšľali nad ňou. Čo keby študenti debatovali o dilemách skutočného sveta? Navrhnuté riešenia pre miestne vodné cesty. Spojte sa s rovesníkmi z celého sveta a prehodnote predstavy o pobrežných mestách. Vzdelávanie nie je len o informáciách, je to o transformácii. Budúcnosť prístavov a našej planéty závisí od myšlienok, ktoré dnes podporujeme. Čo vytvoria vaši študenti? Oceán čaká. Spoločne môžeme formovať udržateľnú budúcnosť, jeden prístav, jedna trieda, jeden nápad za druhým. Ďakujeme vám za váš záväzok formovať ekologicky uvedomelých študentov. Preskúmajte ekologickejšie modely infraštruktúry, vzdelávacie zdroje na adrese www.inokids.eu.